Buďte bubučím a vitajte pri pokračovaní. A bude to posledná časť. Ty vole, celkom to huščí, vole. Jo, toto nenastavím, super, nevadí. Kde si, vlastne, ja mám ísť tam, kde som bol. Kde si pôjdeme pozrieť poslednú miestnosť, ktorú sme tu nepreskúmali, to jest miestnosť. Táto tu, na ktorú potrebujem teda striborné karty. Samozrejme, môžete si to takto ešte krásne nejako si prečítať, pokiaľ by ste chceli. No jednoducho, je to dosť načítanie, myslím si, že aj takto nikto nezaujíma. A práve ideme získať tieto tu zlaté karty. Ako vidíte, tak moc elixírov života mi neostalo, ale to nevadí vôbec. Teraz nechajme slovo kacte. Jo, ono sa tu musí takto pomaličky všetko potvárať, jasné, ako inak. Oh yeah. A tuto krásne môžeme vojsť. Oh yeah. A tady to je teda východ. Východ, západ, sever, juj. A toto sú zlaté karty, ktoré ale sú zakryté takýmto hrubým 3D plátnom. A za nimi je momentálne aj tak iba stena, takže jo. Musíme si ich získať, či čo urobíme tak, že si obídeme v prvom rade tento tu zasratý oltár, či čo je to v strede miestnosti. A vojdeme semok. A tu to bude kopec parkouru. A iných srand. Asi, neviem. Jasné, tieto sa ani začarovať nedajú. Tu tuším, ani nič také nebude ako tajné uličky, jasné. Presne tak, ako som myslel. No a práve toto je to, čo musíme zmáknuť. Pretože inak sa ďalej nedostaneme. Takže tu máme jednu zlatú kartu. Takýto dedo mráz, ktorý vynaliezol tie fazule. Teraz si nasadneme na pojazdný taxík, na druhý pojazdný taxík, na ďalší pojazdný taxík, náš ďalší pojazdný a semok hore. Tak žltá, zlatá karta, zoberieme tuto most, zhodíme berlínsky most, či kdeže to býva, taký ten krásny most. Kopec srand pred ksichtom. Vlastne toto vyzerá hrozne legit, samozrejme, že áno. Presne tak. Preto musíme niečo urobiť s tým. A ja neviem, samozrejme čo, lebo ja som hajzel. Retardovaný. Jo. Totok. Tak, o tvorca. To času je tu celkom dosť, akože. Toto čo si urobí? Jo. Krása. To si robí. To je sračka. Kurňa! Vidieš stade? Hop! Poď plošinka, dávaj! Ďakujem, krásne! Jop, a tuto to nemusíme vlastne skákať a obchádzať, ale si to proste takto prefrčíme, jak páni. Tuto už počujem, čo si vrieskať. Nemám čas ich čarovať. Tak zamknutý koberec sme odomkli. Preletíme sa trošička. Zoberieme ďalšiu zlatú kartu. Otvoríme vratata. A tuto nevidím zatiaľ žiadnu skratku. Tuto krásny balkón. Nádherný. Tuto taktiež nevidím, že by sa čosi nachádzalo. Takže môžeme pokračovať veselo ďalej. Jo. Schody. Supiš. Tak. Ďalšia zlatá karta. A teraz semok. Áno. Asi. Jo, tuto sme neboli, takže určite semok. Tuto ďalšia krásna miestnosť. Neviem, prečo je teda do modrá tá miestnosť. A hello. Jo, aha.
Ježiš Mária, to je takéto, no. Ja si to už nepamätám, ja mám sklerózu, sorry. Uhni. Super. Tak kdeže sme to skončili? Jo, tu. Že to môžeme skočiť rovno semok. Ale tutok je niečo, čo sa určite bude dať ochcať. Alebo hen to bola ochcavačka. Očividne. Takže sa môžeme vrátiť. Kurňa. Ty vole, to je zdržovanie jak svinia. Nevadí, tutok nejaké si lano. Ó, ďakujem. Ste milí celkom. Šup. Jej. More. OK, nejaké si kvadre, neviem čo s nimi teda. Aha, wow, si musím... To je hovadina, jak mraky toto tiež. Tak. My sme mali. Sa to vážne dalo nejako si ochcať, nedalo, či nie, super. Tak, zoberieme kartu. Vymeníme cestovné šutre. Vylezieme a pokračujeme cez tieto tu vratnice. Super. Úžasná chodba. Páči sa mi jej dizajn. Jej. Tak. Toto si tu môžeme takto prezvišť, prešvíriť. Proste si to prejdeme, vole, jak tornádo. Alebo modlivka, alebo niečo lietajúce, ani jedno z toho nelietá, ale to je jedno. A môžeme ísť do ryti. Oh yes. A tak toto tu momentálne vyzerá. Tak to je Albus Dumbledore, ktorý iba... ktorému sneží z prútika chcánka. Potom tu je tento tušulín, kde tieto partikly nepoznajú zákon gravitácie. Potom tu je hajzel, ktorý sa hrabal v kanáloch a dal tam baziliska. No proste toho hajzla osemnohého, či nulanohého. Potom tu je Salazar Slizolín, no krásny. Potom tu je Helena Biflo, by toto, ktorej prdia kvetinky. Potom tu je nejaký si Augustus, alebo čo je to, to je nejaký si majster v šachu, očividne. Potom tu je nejaký si kuchár. Super, nejaká príbuzná toho Siriusa Blacka. Potom týpkyňa, ktorá sa asi veľmi rada zohrieva v ohník, ktorý jej sere prútik. No a nakoniec som tu ja sám. No krása. Sa to točí, kámo. No hen tam trošička to buguje, ako vidíte. Je to mierne zabugované, ale tak. Čo už. Môžete si o tých všetkých trtkoch prečítať tu. Myslím si, že... Aha, Da Vinci. Leonardo Da Vinci, super. Môžete si tu o nej všetko krásne prečítať. A my ideme do prdele túto hru dohrať. Ja si ešte predtým vypiem elixír. Ňam. Uložíme si to ešte. Neviem, čo to zasvišťalo. Inak... Pozor. Poď už, ty genio. Ďakujem. Inak všimli ste si, že tu mám iba 9 z 10, ale buglo sa mi to a tu 10 mi to nezarátalo, neviem prečo. Asi sa tomu nejako si nechcelo, jednoducho si povedalo, že matika je príliš zložitý predmet alebo niečo také. A teraz máme ísť do tej jedálne. Máme ísť do jedálne aj ty. Tak. Skočíme semok. A ideme sem.
je tajná ulica, tu som ale vybral, to sa nebojte, že by som na ňu zabudol, tak vidíte 12 z 12. Tutok je kouzelnícke súboje, neviem ako to funguje, nefunguje očividne. Nazar. Aha. Jo, aha, ja s nimi potom môžem aj súťažiť. Halus. Dobre, to si môžeme ukázať, keď tak niekedy, no kedy, ak sa mi bude chcieť, alebo ak vy budete chcieť. To je jedno. Uvidíme ešte podľa nálady. Attention, please. Students, attention. The headmaster wants to address you. Silence. It isn't too late to lose house points, you know. This house cup ceremony brings the school year to an end, and an eventful year it was. Without further ado, I shall now present the cup to the Hogwarts house with the most points. Think we'll take it again this year? After you and Harry saved Hogwarts, I should think so. In fourth place, Ravenclaw. Thank you for not saying last place. In third place, Hufflepuff. Thank you. We find finishing in the middle to be quite adequate. And now for the second place house. It'll be you, Gryffindors. You're naturally second best. You won't steal the house cup from Slytherin like you did last year. After barely escaping disqualification, Slytherin. What? That means... First place, and the house cup goes to Gryffindor. Yes! We did it again! Krása, pustite ma už do ryti, alebo jak? No, preč, už vás nechcem vidieť. Wow, super, toto ma hrozne zaujíma, krásna obloha, idem do preč. Môžem nejako odísť. Ó, hovno. Dobre, idem preč, doby.